Slovenským reprezentantom na jesenných súťažiach v roku 2023 sa veľmi darí. Hovorím o súťažiach, ktoré sa konali v Montenegru a na Malte. Medzi tých, ktorým sa nadmieru darilo, patrí aj Jan Birka, ktorého aktuálne mám na telefónnej linke. Janko, ahoj. Tak zdravím vás všetky, a Igor. Ja som si pozeral stránku Izlab z my sme o tebe písali len uh, o tvojich výsledkoch, kde písali sme nič, čo sa teba týka ako súťažiaceho, takže Mám pre teba hneď niekoľko otázok. Tá prvá súvisí s tým, ako si sa ty, Jan Birka, dostal ku kulturistike. Tak ako každý mladý, je to rovnaký príbeh. Začínal som cvičiť už, už ako 14-15 ročný. U nás na dedine v miestnom fitku. Mali sme tak činkáreň v pivnici, no a tam to všetko začalo. Potom som šiel do Prešova na strednú školu, tam som študoval, tam na škole, na internáte sme mali tiež posilovňu. Čiže tam sa z toho stala už taká pravidelnosť. No a potom v podstate pokračoval som na vysokej škole, tam to už trošku nabralo iné grády, že už som dokázal si trošku pripravovať tú stravu sám, variť si, no a vtedy, som zaznamenal aj tie najlepšie výsledky, kde sa začalo to telo posúvať. Čiže tak toto celé začalo, no a v podstate na tej vysokej škole, tuším, v treťom ročníku som absolvoval prvú súťaž, bol to rok 2016. No ako vyzeral Birka v roku 2016, to by ma zaujímalo. No, tak v roku 2016, to si presne pamätám, bola to moja prvá súťaž. Súťažil som v kategórii medzfizik. Fyzik. No a ráno pred súťažou som navážil 79,8 kg, čiže v podstate od tuším <túšť> od škôlky som sa dostal od 80 kg. Čiže mal som pod 80, to bola moja prvá súťaž. No a bolo to vo fyzikoch kedy si sa presunul z men's fyzikou medzi kulturistov, medzi bodybuilderov. V podstate tá prvá súťaž bola na jar v roku 2016. Tam som vlastne ťažil, myslím, dve súťaže vo fyzikou a hneď ten istý rok, či 2016, som sa pripravil aj na jeseň, kde som už súťažil v podstate kulturistiku, boli to juniori, veľká cena Dubnice, a tam som súťažil, myslím, že to bol na 80 kg juniorov, čiže tam bola moja prvá kulturistická súťaž bola to váhovka juniorov, no a potom som súťažil vlastne e, asi aj každý rok, alebo keď tak najlepšiu pauzu som mal možno rok a pol, čiže tak nejak to vychádzalo a prešiel som si kategóriami od juniorov, kde som súťažil od tých fyzikov, váhovej kulturistike, potom som súťažil mužov, klasickú kulturistiku, váhovú kulturistiku a tak ako som postupne priberal, posúval som sa naprieč tými kategóriami, až som sa dostal tam, kde som teraz, ešte. V podstate tá kultuistika na 100 kg, či otvorená kategória. Aktuálne si ťažkotonážnik. Ako dlho ti trvalo sa presunúť z mens fyzikou medzi tých ťažkotonážnikov? No, tak trvalo to od roku 2016 do roku 2022, kde už som súťažil na 100 kg, čiže nejakých 6 rokov. 6 rokov, dobre počítáš. Keď sa pozrieš na výsledky, ktoré výsledky pred tým rokom 2022 pre teba boli najlepšie, najvýznamnejšie? Tak čo sa týka mojich výsledku, stále som sa, stále som sa točil v takom kolečku, kde som sa v každú súťaž umiestňoval vo finále, ale stále to bolo druhé miesto, tretie miesto, piaté miesto, druhé miesto. Čiže stále som nevedel prekonať, preniesť sa cez a nejakú súťaž vyhrať, až keď som sa mi vlastne minulý rok podaril vyhrať v Rakúsku. Nejaké majstrovstvá Rakúska to boli, tam som sa umiestnil na prvom mieste to bola moja prvá súťaž, ktorú som vyhral, čiže stále ostane tá v pamäti, tá najdôležitejšia súťaž tam, kde človek vyhrá, čiže toto, toto, bola pre mňa tá prvá výhra, ktorá, ktorá ma potešila. No a potom v roku junior som bol na nejakom Daimonde v Srbsku, čiže to bola celkom pekná súťaž, tam som získal tretie miesto, potom mám tam nejaké v Prahu, opäť Budapešť som bol nejaký Diamond, všade, všade, som sa umiestňoval vlastne vo finále, stále to bolo nejaké druhé, tretie miesto. Čiže tých medaily som pozbieral, ale až, až, v tom Rakúsku sa mi to podarilo prelomiť. Ale prišiel rok 2023 a prišli dva veľké výsledky. Hovorím o súťaži v Montenegro a na Malte. nielenže si zvíťazil, ale získal si aj elit Pro kartu. Ako si to prežíval? No, tak bolo to, bolo to veľmi príjemné. A v podstate som to ani nečakal. Tá súťaž v Montenegru padlo na poslednú chvíľu. V podstate rozhodnutie padlo až potom, keď, keď zverejnili, nezverejnili tú súťaž, zverejnili tam nejaké prize money, že toto ma zaujalo a tak som sa rozhodol, napísal som Jankovi Královi, ktorý mi pomáha s prípravou, v podstate, či to stíhame, on povedal, že áno, tak sme sa do toho pustili, No a bol som veľmi prekvapený a milo potešený, že sa mi podarilo vyhrať kategóriu a ten titul Mr. Universe. Toto bolo úplne šok pre mňa. Čiže veľmi, veľmi veľa pocity som prežíval. My zdieľame u nás na portáli Islab.sk videoklipy, ktoré sú venované tej súťaži v Montenegru. Niečo budeš podobne riešiť aj čo sa týka súťaže na Malte? Áno, áno, už mám natočený. Dneska ho plánujem zostriať a zverejniť, čiže čo skoro bude prístupný. Tak dáme to aj k nám na portál, uvidíme, že ak, aký priebeh mala táto súťaž. V tom Montenegru som videl, že na pódium ti prišla pogratulovať, ak si dobre pamätám, manželka? Áno, manželka od Júla. Manželia, čiže čerstvý ženač som. Ako sa podarí zladiť rodinný život, pracovný život s prípravou na súťaž? je to jednoduché, keďže tá kulturistika zožerie dosť veľa času a ja som takisto aj dosť pracovne vyťažený, momentálne mám tri práce, som manželkou, tak stále pomáhame si navzájom, stále si nájdeme pre seba ten čas, hlavne tie víkendy sa snažíme tráviť stále spolu. Zatiaľ nám to takto vyhovuje. Mm -hmm. Obidva ja sa vieme k tomu prispôsobiť. Mm -hmm, ja to tak zhrnem. Keď človek chce, tak spôsob si nájde, tak? Presne tak to je. Spomenul si, že máš tri zamestnania, čiže ukončil si vysokú školu, čím sa aktuálne živíš, Pianoš, povedz mi. Tak, aktuálne sa živím tým, že som učiteľ na strednej škole, učím informatiku, predme databázy, no a ďalej pracujem ako osobný tréner v košickej posilovni Gymstar Star a takisto pracujem cez víkendy aj v známom košickom diskotekovom klube v Jaze, na bráne ako biletér. Čiže momentálne mám tri zamestnania. No a už toho tá príprava, tá kulturistika. Ako to vyzerá so sponzoringom? podporujete ťa vôbec niekto? Tak, no, zatiaľ podporu nemám žiadnu. Snažím, snažím sa to utiahnuť sám. Čiže, no ale teraz po zisku tej profikarty musím trošku na tom popracovať. Zvážiť, zvážiť možnosti a skúsiť, skúsiť preraziť niekde, že pretože nedá sa tu takto ďalej ťahať jej prízmočné a pripravovať sa na ďalšiu súťaž, čiže budem sa snažiť teraz v najbližšej dobe trochu pokracovať na to, aby sa mi niečo podarilo, aby som to mal jednoduchšie a vedel sa plne pripravovať na tie súťaže a vymovať sa tej kultristike o to viac. Máš dve prokarty, to znamená, že ak sa rozhodneš, tak môžeš prestúpiť do Elite Pro a súťažiť medzi profesionálmi, prípadne ďalej pokračovať v súťažení medzi amatérmi. Ako bude vyzerať tvoja budúcnosť z toho krátkodobého, ale aj z dlhodobého hľadiska? Takže tým, že sa mi podarilo získať tú prokárku hneď na prvej súťaži, druhá súťaž len potvrdila, tak celý jasný, posunú sa čím skôr tým profikom vyskúšať si to tam. Podarilo sa to hneď na prvej súťaži, čiže nie som nejak veľmi vytrapený, unavený z tej súťažnej sezóny, čiže ešte vládzem, tak sa pokúsim pripraviť hneď nie, pokiaľ mi vyjde ten prestup a mala by, mala by to byť súťaž 20. až 21. októbra Elite pro Pepa v Opave. Keď sa všetko podarí, tak tam by som sa mal zúkazať medzi profitmi. Jasne, rozumiem. Ďakujem veľmi pekne Janko za tvoj čas. Prajem ti všetko dobre, držím palce, nech sa ti darí na najbližšej amaterskej súťaži a samozrejme aj na súťaži Grand Prix Pepa Opava, kde verím, nastúpiš už medzi profesionálov. Vám, priatelia, ja ďakujem za čas, ktorý ste strávili pri počúvaní tohto podcastu. Pripomeniem, že všetky aktivity, ktoré vykonávame na portáli Izlabzesk, môžeme vykonávať len vďaka podpore našich partnerov. Tým hlavným už roky je spoločnosť Amix Nutrition. Držte sa, prajem všetko dobré. Pekný deň.